Je. Je? Větší tatínka. A to mu vzděl, taky hrubší, budu mu taky hrubší, víš? On se zdá velký, nebo mu 100 kilo má, víš, hrubý bu. Bu mu ráčičky kupoval meso, víš, jako Poliaké chovají svým psov. A jednoho huntaka v kuchyni mají, bo a ta ten hunka, keď jde tady, bo a to bloka. No, boha. Boha. Ideš buď čokoliv vykoli? Hej. Si Marišky poťahnuť kus. Hej. Lukáško mi poradnú dyku predal. Lukáš. Za koľko? Ešte som mu dal, ešte toľko mu mám dať. No som vedavý, čo ti to dalo. No boha, to čo, na medvede máš? Čo? To na medvede? Čo? To je taký veľký, no, nie? Veľký, je to, čo je veľký. Pekná robota, čak. To on robil sám? Nie, no. Ty dielky, čím bude robené, sú struhom, či bezov? Ja sa nevýznam, Vlado, do takých. Ale je pekný, charizmu má peknú, čak. Toľko čo môžeš na medvede, Vlado, s tým. Aj? Aj. V jarni hosti. Za koľko ti ho dal? Za 400? Za 400 korun. Za 500 korun. Si dobre obišiel. Tak. Ale parov je zdravý, pozri. To on aj parov dal ti tam? Je to, keď do školy chodí, vieš, dobre zna. No a mám kamaráta, čo má oca poľovníka, takže to pre všetko, vieš ako. Pekne. Aj? Teraz som vodičku holbom dal, už rád dostali už vodičku. Bo aké to teraz v leckový noč, vieš, 500-600 korun, boha, tako nič. Zabýkla to vyčaňu. Dobre, kúpia ťa to kriminálka na dva na tebou príde, tak. Keď to ti uvidia. Boha. Kriminálka na dva je tu. Boha. Ide ven, Vlado, podávam sa.